veľa vážené smutiace zhromaždenie. Dáva sa smutná správa na známosť, že naša milovaná basa Rózička po dlhej a ťažkej chorobe grgla, brdla, struny natiahla, každého osrala a bolo po nej. Nuž teda naši milí Račičania, Dvorničania, Medzisie, Prišelci aj Vyselci, staré dievky, šeftári, autičkári, krčmári a aj ožrani, nuž teda celá nitrická kasa, pekne sa posaďte, alebo sa postavte a teda počúvajte, čo v každom kúte dediny počula, každého ohovorila a dobre sa nasmiala. Chválime nemenovaného občana, ktorý chcel v hornej krčme napíliť drevo, len sa mu káblik roztrhol a tak pílu naštartoval kálačkou. Aj taká novina bola, že zajačica na agrokomplexe predávala slíže, pagáče aj vajcia, ale neprezradila, či aj tie zajacové predala. Na Pekárenskej ulici nový bazén spravili, len podmienka je, že sa tam musí kúpať v nedeľnom obleku, keď doň teplú vodičku napustili. Ďalej naša basa oznamuje, že ak nitrickí občania sa chcú stať policajtmi, najprv sa musia naučiť nastupovať a vystupovať zadnými dvermi. A až potom môžu šoférovať. Musel im to nemenovaný občan ukázať, aby sa to naučili. Oznamujeme, že v našej dedine sa otvorilo nové kaderníctvo v hornej krčme. Stačí si dať pár panákov a hlava svieti hneď na červeno. Naša basa opäť chváli toho istého občana, ktorý na Veľkú noc križovatku zametal. Škoda, že ho ešte nenapadlo odbočovací pruh do dediny urobiť. Do našej školy nové zákazové značky usadili, lebo mamičky a deti na autách na celom nádvorí stáli. Ďalej naša basa odkazuje vodičom z Račíc, aby na pašiankovej zábave toľko nepili, lebo keď idú domov, aby sa na opačnej strane, teda v dvorníkoch, neprebudili. Aj hasiči novinku majú, keď z veliteľa nového predsedu majú a ten zastupuje funkciu predseda veliteľ, lebo sa nový veliteľ ešte nenašiel. Aj na tom našom nitrickom úrade čierna vlajka zaviala, keď Mirka po 32 rokoch dôchodková správa nám vzala. Pekne sa on rozlúčil a nového Mirka nám zaučil. Od nitrického kostola nový vodovod do školy spravili, ale vodu do nepustili a eurofondy minuli. Ďalej oznamujeme, že ak sa chcete stať ľadovými medveďmi, dajte sa k nitrickým hasičom. Oni ku krížu vystúpili a na spiatočnej ceste zablúdili a po cudzích záhradách chodili. A tam sa veru aj v zamrznutých kadiach kúpali. Pred tým našim kostolíkom pekne sa modlite a na psíka malé rasy pozor dajte. Veru, dobrá je to rasa, keď patričky zožrala zasa. Tí naši mládenci, to je pekná chasa. Keď z muziky nad ránom kontajnery prevracia, ale keby len tie, ale aj stromy, aby mládenci na zimu pripravení boli. Aj tí naši poslanci peknú tisícku si dali a na ten náš národ sa zasa vysrali. Aj tí naši polovníci pekný posed mali, škoda, že im ho ten nemenovaný občan na roli podpálil. Ďalej basa chváli cestnú správu, že nám križovatku rozšírili, aby tie naše autá v jarku nekončili. Aj pre vás novinu máme, hlavne pre tých, čo do krčmy chodievame, že nové pálivo u bežíka do krbu dávame a potom domov len trenka chodíme. Aj hrobárovi basa oznamuje, že sa mu v dedine konkurencia vyskytuje. Jeden občan najskôr kamaráta lopatou ovalí a potom mu na dvore máre postaví. Martin, veľký pozor daj, konkurenciu vyháňaj. Pred muflonom pozor dajte, autá len tak neparkujte, lebo občan
Opravar svíň si namiesto narokuje a vyhradené miesto pre invalidov požaduje. Basa ešte hasičov chváli, keď aktivity robia po celý rok. Pašiangy, súťaže, klzisko, MDD, aj krúžok. Cez zimu sa vyšantia, keď nasneží, za auto lano zapoja a lyžujú sa, sankujú sa, kým pred policajtami niekto nebeží. V lete na motorkách sa naháňajú, potom na dvorníckej križovatke Ježišovi nohy boskávajú. Hasiči ešte jednu peknú akciu urobili, keď princeznu aj snehuliakov na ihrisku postavili. Nezaháľal ani tyferák, ani hrobár, keď kapustnicu navarili a k akcii sa pripojili. V Lagúne sa Bežovi začalo dariť, keď hasiči si kolegu chodia podporiť. Dovtedy zarobil holúriť. Tak to bolo aj v lete v Šenku, keď Kočíšek zamestnal zajacové dievku. Tiež hasiči za ňou chodili a svoje vreckové tam míňali. Basa obecnému úradu oznamuje, nech pri novom kostole väčšie parkovisko vybuduje, lebo miesta sú tam stále súkromne obsadené. Ďalej Basa chváli, do pozornosti dáva, že Vladko Olejka nové CDčko predáva. Kupujte, nech vám doma vyhráva. A to nie je všetko. Príďte nás aj večer pozdraviť. Dovidenia v malej veľkej sále kultúrneho domu. A kto by si myslel, že našu Basu na jej poslednej ceste netreba vyprevadiť, nech sedí doma na zadnej časti a to je teda na Rikiti. Ďakujeme a dovidenia.